Vítajte vo svete nerezovej ocele spoločnosti REAS. Moje meno je Rea, virtuálna asistentka digitálneho marketingu v REASe. V nasledujúcich minútach vám predstavím ponuku nášho nerezového e-shopu so zameraním na dlhé výrobky. Naša spoločnosť expeduje takmer 800 tón nerezového materiálu ročne. Disponujeme skladovým areálom s rozlohou až 12 000 m2, čo predstavuje veľkosť 3 futbalových ihrísk. Sídlime v priemyselnej zóne v Brezne. Náš sklad sa nachádza v logisticky výhodnej lokalite v strede Slovenska, v blízkosti hlavných dopravných ťahov. To nám umožňuje rýchlu a efektívnu distribúciu tovaru za konkurenčné ceny. Ponúkame široký sortiment nerezových výrobkov, rúry, tyče, plechy, aj profily rôznych tvarov. Ponúkame tiež nerezové príruby, ploché, točivé, zaslepovacie, aj lemové krúžky. Nechýbajú navarovacie a závitové tvarovky, ako aj nerezové kohúty, armatúry a iné príslušenstvo. Nerezové zvárané aj bezšvíkové rúry sú dostupné v kruhovom, štvorcovom aj obdĺžnikovom priereze. Štvorcové v rozmeroch od 10x10 po 120x120 mm, obdĺžnikové od rozmeru 20x10 po 120x60 mm. Kruhové nerezové zvárané rúry do priemeru 609,6 a bezšvové kruhové do priemeru 323,9 mm. Na sklade máme približne 150 rôznych rozmerov z austenitických akostí 1.4301, 1.4404, 1.4541 a iných. Menej žiadané akosti a rozmery vieme pre vás zaistiť. Spolupracujeme s mnohými výrobcami v Európskej únii, ale aj v iných častiach sveta. Našou špecialitou sú hrubostenné rúry. Tieto sú súčasťou našej štandardnej ponuky, jedná sa napríklad o rúry s hrúbkou steny až do 60 mm. Tiež skladujeme nerezové tyče v kruhovom, plochom, štvorcovom, obdĺžnikovom aj 6-hranom priereze. K dispozícii sú aj nerezové profily L, U, T a tzv. HEP a IP profily. Na sklade máme 190 rôznych položiek, od rozmeru 3 mm do 220 mm. A až 12 akostí, vrátane martenzitických nerezových akostí. Sme tu pre vás. Kontaktujte nás telefonicky alebo objednajte prostredníctvom nášho e-shopu. Nerezový materiál, rýchlo, spoľahlivo a dostupne. Keď nerez tak teraz, keď firma tak REAS,